Ten zásah bol čistá katastrofa, nie že amatérsky, on bol brutálny a absolútne nezvládnutý. Ide o to, že protesty môžeme vnímať rozdielne. Ja neviem teraz, čo tomu predchádzalo, lebo do detailov som to nepozeral, či oni blokovali tie pokladne, alebo reálne nemohli zaplatiť, lebo nemali rúška, alebo nejakú inú kravinu, ktorá sa dnes vlastne vyžaduje, a pritom je úplne neefektívna. Kto chce vedieť viac, pozrite si tú diskusiu, hovorme spolu, vyjadrenie pána Tereka o rúškach. To proste rozbíja všetky tie argumenty, prečo to máme nosiť a už nie je to pod nosom a mesiac jedno rúško, rok jedno rúško. To je proste cirkus. A teda určite má zmysel nejaký občiansky odpor. Ten ale vždy musí byť slušný. Môže byť razantný, ale nemusíte pri tom policajtom nadávať, nemusíte pri tom nadávať predavačka, nemusíte pri tom nadávať ľuďom okolo seba, ale môžete sa razantne občiansky prejaviť. Vždy tá slušnosť je nutná. A chápem aj to, že častokrát niekoľko jednotlivcov, vždy je to zo zásady menšina, nezvládne tie nervy, vybuchne, nadáva a tak ďalej a to sa potom prejavuje zle. Lenže potom je tu policajný zbor a ten by si mal zachovať tú maximálnu mieru profesionality a ich zásahy by mali spočívať v tom, že sa budú situáciu snažiť upokojiť a v prípade, aj keď sú nejakí problémoví napríklad jedinci, tak ich cieľom je čo najmenej násilnou formou vyriešiť tú situáciu ku prospechu všetkým, aby nevznikli ďalšie škody a nevyhrocovalo sa to napätie. Ak ale my vidíme záznam, kde psychopat pozrie na človeka a povie: predvádzam vás, na to vyskočí ako magor, chytí ho pod krk, stiahne ho k zemi, začne ho mlátiť pesťami, lakťami, kopať doňho na zemi, ťahať ho po zemi ako handru. To nie je nezvládnutý zásah, to je prejav narušeného magora, ktorý nemá v policajnom zbore čo robiť. Pretože ak by ten človek, ja teraz to neviem posúdiť, či robil nejaké alebo nerobil problémy, ak by aj robil, on môže urobiť jednoduchú vec. Kľudne ho chytiť niekde za rameno, podkopnúť mu nohy na zemi, ho spútať a za 30 sekúnd ho má vybaveného. Nemusel mu pritom ublížiť, ale skočiť mu po krku a začať ho byť pesťami s tými násadami plastovými na rukách. To je niečo na súd. To nie je, že len vyhodí z policajného zboru. Nie, to ešte odmena a tieto veci, čo tu riešia. Čiže policajti, ktorí toto robia, by mali mať absolútne psychické zdravie v pohode a mali by byť pripravení na tieto nátlakové akcie. A hovorím to ako človek, Jožo, ty si bol vtedy tam s nami, poviem príklad. Zvládli sme obrovské množstvo mítingov, protestov, akcií, kde progresívci, kiskovci zvážali proti nám osadníkov, opitých, nadrogovaných, narkomanov, hádzali po nás kamene, pluli po nás. Taká jedna z najvyhrotenejších situácií bola v Sobranciach, to si pamätáš, tam sme boli pred tým kultúrnym domom. Dvakrát som volal políciu, zbiehajú sa tu skupiny osadníkov, vozia ich dodávky s michalovskými značkami, zhromažďujú sa tu, môže tu dôjsť ku konfliktu. Policajti prišli, vystúpili z auta, pozreli, odišli preč. Mali z Košického z riaditeľstva rozkaz nezasahovať, nechať to vyhrotiť, aby došlo ku konfliktu a mali mediálne správy, pozrite, oni sa pobili s nejakými týmito a týmito. My sme mali teraz za úlohu zachovať maximálnu mieru profesionality, rozdeliť ten dáv vlastnými silami, niekoľko nás jednotlivcov proti možno 200-300 týmto osadníkom vedeným Irenkou, ktorá s megafónom ich hecovala. A stáli sme tam, nechávali sme si nadávať. Videli ste tie videá, ak sa vyhrážali. Lorenz tam behal s tým plagátom. Zabi ho, podrež ho a neviem čo. Obrovské množstvo vyhrážok zabitím. Stáli sme tam, držali sme to a celý ten incident niekoľko hodín sa zaobišiel bez jediného násilného stretu a zvládli sme ho. A takýchto sme zvládli viac. A náhle mi niekto povie, že trénovaní policajti, pripravení a s oprávneniami vychádzajúcimi do zákona, nevedia upokojiť situáciu a zvládnuť ju tak, aby proste nemuseli niekoho kopať a byť na zemi do hlavy. Prepáčte, ale kto toto chce obhajovať, to sa skrátka nedá. A nech bol ten protest akýkoľvek, takýto zásah nemá v demokratickej spoločnosti miesto. Čiže ide o úplnú katastrofu a je to výsledok politiky pána Hamrana, toho sociopata z progresívneho Slovenska, ktorý takýmto spôsobom hecuje policajtov voči ľuďom. A teraz znovu je jedno, akým spôsobom ten protest vedú. Proste toto sa nemôže diať. Keby ten chlap na ňo vytiahol nôž, ešte vtedy by som to ako tak pochopil, že sa cíti v ohrození života. Ale toto nebol normálny človek. A z toho dôvodu, keď toto začne spoločnosti legitimizovať aj z prostredia a pozície politickej moci, že začne hovoriť, to je správny zásah, treba ešte tvrdšie, to je odpad spoločnosti, čo tam protestuje, dehumanizovať ľudí, ktorí majú iný názor na nosenie rúšok, tak to je cesta k absolútnej katastrofe a tomu sa teraz rútime. Spoločnosť je rozdelená, to napätie sa dá krájať a ideme strašne zlou cestou. Strašne zlou cestou a mali by si to uvedomiť aj policajti, aj politici, aj celkovo ľudia spoločnosti ako takej, že toto, keď pôjde takto ďalej, to určite nemôže, nedopadne dobre a o to viac
tí, ktorí ste nevideli, včera ctená strana Sloboda a Solidarita dala 21 návrhov pre konzilium odborníkov, kde odporúča napríklad zrušiť PN-ku pre neočkovaných, rozdeliť smeny v továrniach pre naočkovaných a neočkovaných, obmedziť pohyb neočkovaným, znížiť platnosť testu na 24 hodín, aby vás do práce nepustili, keď ste neočkovaní bez testu a tak ďalej. A samozrejme máte si ho všetko platiť a tak ďalej. Čiže keby ste tamto neočkovaní zmenili na žid, tak normálne to môžete vydať ako zbierku norimberských zákonov úplne bez problémov. V takejto situácii títo ľudia prilievajú olej do ohňa a my proste musíme hľadať cestu, ako túto vládu povaliť, lebo toto dopadne čistou katastrofou. Rozberie sa celý štát a zničia sa aj posledné medziľudské vzťahy. A preto ja môžem povedať len 17. november, Šafárikove námestie, príďte ľudia, tu už ide o slobodu, tu ide úplne o všetko, poďme za tú slobodu zabojovať.